Niekto zabíja dievčatá čiernej pleti a polícia nerobí nič. Niekto nechal pred dverami Sandrinho domu výhražný list. Videli sme ťa s Kenom, je to hnusné. Radím ti, skonči to s ním, inak to zlízneš. Ľahko ju dobehol a uškrtil ju holými rukami, bol zameraný výlučne na ňu. Išiel po špecifickom type a snažil sa zmazať stopu. Podľa vás to nie je rasový motív? Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.